Ano? Adrianka? Volala si ma? Ano, nech se páči, posadce. Děje se něco? Posadce, prosím. Poriadku. Na základě zistených závažných skutočností ohledom tvoje osoby som sa rozhodla, že dostaneš výpoveď ako vrchná sestra. Aj naďalej tu môžeš byť zamestnaná ako sestrička, to je všetko, môžeš odísť. A co? To je vtip? Ty máš pocit, že žartujem? Ale... Čo, žiadne ale. Toto je moje posledné slovo. Akých skutočností? Adrianka, ja... Ničomu nerozumiem, veď ja som tu hlavná sestra. 8 rokov a si zabudol na svoje povinnosti. Čo? Lekári sa neustále sťažujú na neporiadok v kartotéke, ktorú máš na starosti ty. Na recepcii postrádam profesionalitu, nahradili ju klebety. Vieš mi k tomu niečo povedať? Všetko funguje presne tak, ako má. Nemocnica potrebuje poriadok a nie chaos. Toto mi nemôžeš urobiť. Nerobím to ťažšie, ako to je. Kto dostane moje miesto? To už nechaj na mňa. A samozrejme na Hauptmana. Beata.